Ahoj Peter. Ahoj Arpad. A zdravím aj naše diváctvo a poslucháčstvo, ktoré zaujíma, o čom mudrujú dvaja politickí komentátori, keď spolu miešajú svoju temnú kávu. V bratislavskom štúdiu televízie joj hosťuje Peter Tkačenko, komentátor denníka ZME, a ja som Arpad Šoltes, komentátor televízie joj a hosťujem v Grécku na Rodose. Je to tu hnusné, úpek, horúčava, nechcete to. Peter, ty máš tentokrát na začiatok opravu opravy? Presne tak. Agentúrny formát. Presne tak, agentúrny formát, lebo dopustil som sa tej chyby, že som sa opäť príliš rozbehol pri minulom ospravedlňovaní, keď som korigoval to, že pod programovým vyhlásením vlády nebola podpísaná Mária Trošková, ale Katarína Salojová. To sedí a tam som mal skončiť. Ale potom som pokračoval tým, prečo som si to pomýlil, lebo som povedal, že Mária Trošková bola podpísaná pod nejakým Ficovým vyhlásením k Masérovi Kostkovi, a ako ma upozornil láskavý divák a poslucháč, ktorému týmto ďakujem. Ono to bolo tak, že to by nebol problém, keby ona bola podpísaná pod vyhlásením Roberta Fica, vtedajšieho predsedu vlády, ale ona bola podpísaná pod vyhlásením toho Maséra Kostku. To vyzeralo oveľa hlúpejšie, a teraz to má logiku, keď som si to uvedomil. A teda ešte som povedal, že nebol som si istý, kedy to bolo. Marilo sa mi, že 2020, ale bolo to pred voľbami 2016. To som si pomýlil kvôli Miroslavovi Beblavému, lebo som vedel, že on sa s touto agendou zaoberal a on bol aktívny pred obomi voľbami, tak som si jedny vybral. Netrafil som. Za čo sa ospravedlňujem, dúfam, že už je to všetko na porádku a môžeme sa chronologicky pustiť do bohatého týždňa na udalosti uplynulého. Aj pri takomto mudrovaní zjavne platí, že mlčať je zlato. Aspoň pri opravách netreba hovoriť viac, ako je úplne nevyhnutné. A teraz budeme zase veľa mudrovať a možno zase potrepeme niečo, za čo sa na budúce ospravedlníme. Dobre, ja som si prečkal minulý víkend pokrk vo vode, ale byť pokrk vo vode a byť pokrk vo vode nie je asi úplne to isté. Čiže najprv veľká voda? Dajme najprv tú veľkú vodu. Že asi všetci naši, celé naše diváctvo a poslucháčstvo asi vie, o čo ide. Mali sme povodne na Slovensku, ktoré ja som teda videl trochu aj tak bezprostredne, nie, že by som to chodil do Stupavy obzerať, ale tým, že som zo Záhoria, a mali sme tam takú rodinnú oslavu, a veď ja aj tak vlastne skoro každý víkend chodievam domov na Záhorie, tak som bol takmer na dotyk, aj som sa trochu brodil autom, vieš, takouto rozliatou vodou medzi dedinami. Aj to ovplyvnilo mojich blízkych, ktorí museli sledovať dopravné spravodajstvo, že medzi Lakšárskou Novou Vsou a Borským Mikulášom je zaplavená cesta, takže buď to treba obísť, alebo tak viacej brodiť. Z toho som si robil žarty, veď to je úplne jedno, kto by aj tak chcel ísť na búre. No, a ešte mám samozrejme známych zo Stupavy, ktorých to vyplavilo teda úplne. No a potom je tam zaujímavý ten politický kontext, lebo samozrejme vláda nemôže... V tomto sú asi všetky vlády na svete zajedno, že kríza je zároveň príležitosť. Tak aj naši koaliční predstavitelia sa tejto povodňovej krízy chopili ako príležitosti. To znamená, že ten, kto sledoval médiá a osobitne také audiovizuálne, tak si mohol naplno vychutnať prítomnosť Tomáša Tarabu a ministra vnútra Matúša Šutaja Eštoka. No a potom povedz ty, ja k tomu už nebudem mať príliš veľa centov. Mňa bavila aj celková spoločenská situácia predtým, ako prichádzala veľká voda, že čo vám šibe, veď na jeseň prší. Potom, keď zistili, že majú už tej vody plné pivnice a možno aj bude aj viac, tak potom zrazu bolo, že prečo tie povodne niekto konečne nezakáže. Ale áno, ako si hovoril, každá kríza je aj príležitosť. A mňa fascinovalo napríklad, že Robert Fico, ktorý dostal takúto skvelú príležitosť na svoje 60. narodeniny, ju absolútne nevyužil. V podstate vtedy, keď ten problém vrcholil, sa ani neukázal. Čo je v prípade, keď sa niekto snaží vládnuť ako dobrý tyran, podľa mňa veľmi hrubá chyba.
lebo on tým dáva najavo, že niečo nemá pod kontrolou, niečo sa môže udiať aj bez neho. A ja som sledoval paralelne, povedzme, že inštitucionálnu prípravu na povodne v Českej republike a v Slovenskej republike, a to sú ako keby dva odlišné kontinenty alebo dve úplne odlišné kultúry. V Česku naozaj veľmi dôsledne sa pripravovali, veľmi racionálne aj informovali obyvateľstvo, čo má robiť, ako sa má správať, ako sú na to pripravení. A na Slovensku sa tak všetci politici tvárili, že no, vedie jeseň, tak prší. A potom, keď už bolo skoro neskoro, tak to zase zachraňovali samosprávy ako obvykle. Čiže ja som videl v slovenskom prístupe k riziku aj podstatne väčších záplav, než aké prišli, takú až matovičovskú kvalitu. A to tento raz naozaj aj na strane Roberta Fica, ktorý podľa mňa on vie, že dokáže zabrániť len takým hrozbám, ktoré vytvorí on sám, ideálne keď sú to fiktívne hrozby, ktoré nikoho naozaj neohrozia, vtedy nás pred nimi dokáže veľmi efektívne chrániť. Ale v okamihu, keď príde niečo ako záplava, s ktorou on naozaj ako darmo nechá bičovať vodu, ako jeden z jeho veľkých predchodcov more, a tú vodu tým nezastaví. Lenže aj keby rovno nechal bičovať vodu, alebo keby sa jej postavil takto, že s rozpaženými rukami do cesty a niekto by tam striekal niečo z hadice, aby to vyzeralo, že zastavuje povodeň, tak by si pomohol viac ako tým, že sa celý víkend neukázal. Dobre, Peter Pellegrini, keď sa vozí na nejakom hasičskom pásaku, samozrejme na miestach, ktoré sú dostatočne bezpečné na to, aby ho tam ochránka pustila, čiže tam, kde ten pásak naozaj vôbec netreba, pričom môže chýbať niekde, kde by mohol byť užitočný. To je síce tiež úsmevné, ale aspoň ten prezident republiky ukazuje, že áno, ľudia, viem, že sa deje niečo zlé a vnímam to, všímam si to, som v tom s vami. Robert Fico sa neobťažoval, že vôbec. Dobre, tak táto kríza môže byť príležitosť aj pre mňa a to je príležitosť využiť veľmi komfortnú pozíciu a v drvivej väčšine s tebou súhlasiť, osobitne v tej časti, keď si hovoril o štáte, o inštitúciách, pripravenosti, spôsobom, akým reaguje, a to porovnanie Českej republiky a Slovenskej. Tu je naozaj vidieť, ako strašne ten slovenský štát inštitucionálne rozožratý, vyprázdnený, že to naozaj je ten... Nie je Slovenská republika obor, ale teda každý štát je trochu taká masívnejšia štruktúra, ale používam to preto, že určite má hlinené nohy, to je úplne vidieť, a sedí aj to, že oni sa spoliehali na to, že tá kríza v skutočnosti nebude až taká kríza. Hej, že áno, aj veľa naprší, aj to bude vizuálne výrazné, nech sa páči. Trpaslík na hlinených nohách? Dobre, to už máme titulok. To si napíšem. Len preto som to chcel rýchlo povedať, aby sme to nezahovorili. Dobre si urobil, áno. Čiže tento náš trpaslík na hlinených nohách naozaj s takouto povestnou hrôzou tej srnky, na ktorú sa rúti kamión, díva do tých reflektorov a spolieha sa, že tie reflektory uhnú, zastavia alebo niečo. Čo sa v tomto prípade podľa mňa stalo? Tie povodne neboli také, aké sme sa obávali, že by mohli byť. Ja tým nechcem zľahčovať škody a utrpenie ľudí, ktorých tie povodne zasiahli, ale proste technicky je faktom, že keď to porovnáš napríklad s tým, čo sa dialo v Česku alebo v Poľsku, tak rozsahovo, aj intenzitou, aj územím, aj z hľadiska škôd, vlastne to bolo úplne zvládnutelné a lokalizovateľné. Presne, že zatopilo, keď to preženiem, cestu medzi Lakšárami a Búrami a vytopilo Stúpavu, čo nie je najväčšie slovenské mesto a tak. A hovorím, nechcem to zľahčovať, mám tam blízkych a viem, že im to narobilo trápenie, ale nemalo to celoštátne rozmery, takto to poviem, že nemohlo to zakývať štátom žiadnym zmyslom. No a na tomto vidíš, že sme teraz mali šťastie, pretože my, ten náš štát je ten povestný trpaslík na hlinených nohách. To teraz už trošku predošlem do tretej časti, kde sa budeme baviť o konsolidácii, lebo ono je to presne naopak, ako sa vraví, že treba ten náš štát zoštíhlovať a škrtať, alebo tak. Ono je to dosť naopak, že my máme
práve že ten štát vykradnutý v takomto prenesenom a možno aj doslovnom zmysle, že my práve potrebujeme posilniť jeho robustnosť na mnohých úrovniach, v podstate aj keď si hovoril o tých samosprávach, ja som dlhodobo presvedčený, že vlastne najrýchlejšie a najintenzívnejšie sa dá skvalitniť kvalita života občanov fiskálnym posilnením samospráv, ktoré sú v porovnaní napríklad s tou Českou republikou, ktorú si spomínal, asi tak polovičné alebo možno niekde tretinové, tak to je aj odpoveď na to, vie, že keď prídu slovenskí turisti niekam do Polska alebo do Česka a pozerajú, tu majú chodník, tu majú značku, to je cyklocesta, jak je to možné, že oni to vedia a my to nevieme. No, oni majú ten dvoj alebo trojnásobok peňazí a potom sa z toho dá niečo postaviť. No a čo sa týka toho Roberta Fica, ja musím povedať, že ja som s takou ambivalentnosťou prijímal tie sťažnosti alebo poznámky alebo otázky, kde je predseda vlády. Lebo mne osobne nijak zvlášť nechýbal a ako som vravel, tá kríza vlastne nebola taká naozajstná. Čiže mne tu ani nechýbala nejaká líderská ingerencia predsedu vlády, že mne sa zdá, že toto je taký rozsah, ktorý sa môže nechať na rezortných ministrov a primerané bezpečnostno-záchranné a samosprávne zložky, že mne sa zdá, zase naopak, vieš, že keby sa niekde ukazoval, vieš, vo vrtuľníku a briefingy by mal, tak by zase by sme ho tu kritizovali, že využíva tú situáciu a zneužíva túto krízu ako svoju politickú príležitosť. Môžeme to konštatovať, ale v tej rovine, ako ty si vravel, že je zaujímavé, že politik ako Robert Fico si takéto niečo nechá ujsť. Kto vie, či to súvisí s jeho narodeninami alebo do veľkej miery ľahostajným spôsobom výkonu moci, ktorý ja pozorujem vlastne odkedy nastúpil do funkcie. Ak si odmyslím tie jeho naozaj jadrové záujmy, tak všetko ostatné on má vlastne oveľa viacej na háku ako doteraz. Čiže toto beriem ako takú ďalšiu dodatočnú informáciu k tomu, že Robertovi Ficovi na tom už zďaleka nezáleží, tak ako kedysi. To, že mu nejak zvlášť nezávisí na blahobyte občanov, vrátane jeho vlastných voličov, to si všímam aj ja od počiatku. Myslím si, že to je ale z jeho strany aj taký pragmatizmus, že on podľa mňa ráta s tým, že už ani svojich voličov až tak veľmi potrebovať nebude. Ja som to hodnotil naozaj ako keby z pohľadu toho spôsobu výkonu moci, ktorý on reprezentuje alebo ktorý by chcel zaviesť. Keď chceš vládnuť autokratickým spôsobom, tak nemôžeš sa tváriť, že nejaká hroziaca kríza neexistuje. Ty sám si povedal, že ono, sme tam boli ako tá srnka, keď sa blížia reflektory a tentokrát to auto, že dobrzdilo na 3 mm od nášho ňufáka, lenže to vopred nikto nevedel, že to tak dopadne. To mohlo dopadnúť oveľa horšie. To sedí samozrejme. Lebo je to voda a nevieš to vyrátať. Tam by stačilo len, že o meter viac a máš aj Bratislavu pod vodou a oveľa viac ľudí by prišlo o strechu nad hlavou. Následky by boli oveľa vážnejšie. Aj tak sú škody obrovské, že nie je to úplne zanedbateľné. Tak od kultúrneho, civilizovaného, demokratického, politického lídra v kresle predsedu vlády by som očakával, že na úrade vlády zvolá 5-minútový briefing, kde povie, že od ministerstva vnútra cez ministerstvo obrany až po ministerstvo zdravotníctva sú všetci dokonale pripravení na situáciu, počúvajte ich pokyny, riadte sa ich inštrukciami a radami a všetko bude v poriadku, respektíve to dopadne najlepšie, ako to za daných okolností dopadnúť môže. A až vzniknú nejaké veľké škody, tak sa na nás môžete spoľahnúť, že vám pomôžeme pri ich náprave. Viac by povedať nemusel, ale toto by povedať mal. U lídra typu Robert Fico by som očakával, že tam bude stáť s ministrom vnútra, obrany, ministerkou zdravotníctva za chrbtom a bude búchať pesťou do kecpultu a rozdávať im inštrukcie a povie, že nebojte sa, milí občania, lebo tuto moji verní vojaci vás ochránia. A on neurobil ani to. Nemusel by sa voziť na vrtuľníku alebo na pásaku, lebo to je pekný obrázok, ale inak je to smiešné. Ale mal sa postaviť pred ľudí a povedať, že ja vás ochránim, lebo na tom stojí a padá celý Robert Fico, že on chráni svojho voliča pred všakovakými hrozbami, ako je liberalizmus. Len áno, hráza proti liberálnej hrozbe sa stavia veľmi jednoducho z ničoho. Lebo keď brániš pred neexistujúcou hrozbou, tak nemusíš robiť veľa.
ale on tiež nevedel, ako to dopadne s tou vodou, ktorá sa valí. A oveľa blbšie by to vyzeralo, podľa mňa, keby sa tam postavil, povedal by, že ja vás pred ňou ochránim a potom by tá voda spláchla polovicu jeho elektorátu. Čiže za tým mohol byť čiastočne aj nejaký kalkul, ak je ho ešte Robert Fico schopný. Začínam aj ja strácať istotu v tom, či on ešte má tú mentálnu kapacitu, ktorú mal pred rokom. Či u ňoho nezačal nejaký proces úpadku aj vnútorného, ktorý mu bráni naozaj efektívnym spôsobom vykonávať moc. Čo by bola dobrá správa pre každého, kto naozaj nemá rád Roberta Fica ako osobu, lebo to by znamenalo, že on onedlho naozaj skončí vo svojej mocenskej pozícii, nebude si ju schopný udržať. Zároveň to ale nemusí nutne znamenať víťazstvo nejakých prodemokratických síl. Môže ho nahradiť niečo ešte nevkusnejšie, ako je on sám. Nemám moc čo k tomu dodať. Asi sa v tejto chvíli nechcem púšťať do tých úvah, čo sa deje v hlave predsedu vlády. To nie, že by mi to bolo cudzie, veď sme sa tu do toho púšťali už veľakrát, ale teraz celkom nie. Len by som teda dodal, ako som to mal ja, že mne sa zdalo, že teraz vystúpiť mohol v tej rovine jednej či druhej, ako si to povedal, ale v zásade aj nemusel iných lídrov a členov vlády bolo vidieť v dostatočnej až prehnanej miere. Napríklad taký minister Tomáš Taraba sa toho ujal podľa mňa až naozaj vysoko nadštandardným spôsobom. Ja ministerstvo životného prostredia v tejto situácii beriem ako taký že informačný zdroj, tým, že sú pod ním rôzne inštitúcie, v prvom rade asi SHMU, ktoré majú kompetenciu zistiť, že čo sa asi zhruba bude diať, ale aby on tu vystupoval ako nejaký krízový manažér, že on tu teraz ide riadiť povodňové prípravy, čo s tým on akože má možno, že niekde o nejakej priehrade niečo, to som si ale nie úplne istý, hej, že on tam teraz bude rozhodovať, že ako tam budú, že vypustia nejakú vodu a podobne. No, to sa mi zdalo naozaj zvláštne a teda zašiel opäť o 7 krokov ďalej, ako mal, keď nastala tá situácia, ktorú si opísal ako ten zastavený kamión pred očami Srnky, tak sa začal proste búchať do prs, ako oni geniálne to spravili a sa pripravili a ja neviem, čo oni naozaj, že, či doslova nám chce povedať, že rozkazuje vetru a dažďu na rozdiel od kolegov v Českej republike alebo v Poľsku, keď povedal, že ako okolko výrazne lepšie my sme to zvládli na Slovensku, čo podľa mňa naozaj prakticky každý buď si ťukal na čelo, alebo sa až nahneval, lebo toto je naozaj že urážka na našich najbližších susedov, aspoň dlhodobo sa tak tvárime a tvrdíme to, že s nimi chceme pestovať najlepšie vzťahy na svete a potom sa zdujeme, keď napríklad oni sa s nami, teda s našou vládou nechcú rozprávať len preto, že tá vláda ich obvinuje z najťažších hrdelných zločinov. No a potom my ich takýmto spôsobom urazíme, že pozrite, akí sú neschopní, im tam prší a potom z toho majú problémy a u nás prší výrazne menej, tak máme výrazne menšie problémy, takže sme, pozrite, akí sme frajeri. To bolo naozaj nehorázne, až som prekvapený, že to česká strana vlastne prešla úplne mlčaním. A ešte jedna poznámka, vidíš, mi napadla, že k tomu, o čom sme sa rozprávali o tom trpaslíkovi na hlinených nohách a podobe českého štátu. Ja teda s českou verejnou debatou, musím sa čestne priznať, prichádzam najčastejšie do styku na Twitteri, neviem, ako to tam tie algoritmy robia, ale teda všeličo mi tam hádžu. A bol to pre mňa veľmi zvláštny pocit, keď toľko veľa ľudí zo všetkých častí spektra vysoko hodnotili výkon štátnych zložiek, tých záchranárskych a integrovaného systému. Ja si niečo také na Slovensku neviem vlastne predstaviť. Úplne som si odvykol od niečoho takého. Samozrejme, že niekedy príde pochvala konkrétnym ľuďom a vďaka, že sa snažili a tak, ale to je niečo iné, akože poďakovať niekomu za to, že sa usiloval a bol nasadený v teréne a iné ocenenie funkčnosti celého štátneho systému spolu práce a dosahovaných výsledkov. To tak niečo, podľa mňa na Slovensku neviem, či sme niekedy mali, ale dnes si to vlastne už ani neviem predstaviť.
Ja som ešte chcel tým susedom, že no, keby boli Poliaci pripravení tak dobre ako Slováci, tak pravdepodobne by to u nich bolo dopadlo podobne ako v 97., kde boli tie povodne natoľko ikonické, že je skvelý poľský seriál na jednej zo streamovacích služieb The Mayor, Bažina, ktorý je vlastne v prvom obraze je ukotvený práve v čase, aby bolo jasné, že sú to 90. roky, tak sú tam archívne spravodajské zábery práve z tej povodne. Že to každého Poliaka okamžite zorientuje, presne vie, kedy a kde sa to dialo. Vie, kde sa ten dej odohráva a vie, v akej dobe. Že pre nich to bolo fakt veľká trauma. Oni sa na to pripravili tak, že tam narobili tie suché záplavové oblasti, kam vypustili vodu a vlastne všetky veľké obývané oblasti ochránili. Neviem o tom, že na Slovensku by sa niekto bol za posledných niekoľko desaťročí takto aktívne pripravoval na možnosť, že príde nejaká tisícročná voda. Čo nás dobehne teraz, keď nám bude hroziť tisícročná voda každý rok? To uvidíme, napadá mi naozaj len výstavba toho Gabčíkova, ale neviem do akej miery, a to nás nejakí hydrológovia asi poučia, do akej miery to bolo stavané s cieľom chrániť nás alebo niekoho pred záplavami. To som naozaj v tomto opatrný, ale teda je to bez pochyby úplne veľké a vplyvné hydrologické dielo, ale teda odvtedy uplynulo koľko tých 30 rokov zhruba, hej? Ak sa nemýlim, alebo vlastne už niečo viac teraz... ako 30. Len teraz sa práve Tomáš Taraba tak nejak chce dohodnúť s maďarskou stranou na nejakom prehradzovaní starého koryta Dunaja, ktoré môže spôsobiť na Slovensku ďalšie problémy, ale tiež nechcem ísť do odborných detailov, lebo naozaj hydrológia je obzvlášť komplikovaná veda. Čiže na túto pôdu sa púšťať nechcem, ale zatiaľ z odbornej komunity prichádza veľmi ostrá kritika. Zjavne Tomáš Taraba nemá problém sa dohodnúť na niečom, čo je dobrý biznis, aj keby to malo predstavovať nejaké riziko pre občana. Z toho by som ho naozaj nepodozrieval, že by sa zastavil pred takou malichernosťou, keď ide o hospodárske benefity. Tak toto poviem pre najrôznejšie občiny a ľudí. Prípadne aj hospodársko-politické, áno. A vlastne Robert Fico tento týždeň utrpel, ako keby mal túto absenciu. Ja by som to naozaj zarátal medzi jeho prehry, aj keď uznávam, že tie menšie. No a potom utrpel jedno Pirhovo víťazstvo a podľa mňa jednu, že masívnu kapitálnu prehru. To Pirhovo víťazstvo je odvolanie Michala Šimečku, ku ktorému sa dostávame. No a potom... tá naozajstná prehra je štruktúra konsolidačných opatrení, ktoré síce sú nevyhnutné, ale toto bude pre ňoho znamenať veľký problém v budúcnosti. K tomu sa dostaneme. Ja som sám zvedavý, čo na to povieš. Vlastne aj, ja si problematicky na to všelijako formulujem názory, či už odborné, pokiaľ som schopný fiškálne si to nejak v hlave dať dokopy, alebo hospodársky a jednak politické. To je tiež zaujímavé. No čo sa týka toho Michala Šimečku, dopadlo to tak, ako som pôvodne nie celkom odhadoval. Ja som hovoril, že sa mierne prikláňam k tomu, že ho tam nechajú, pretože mne to nedávalo zmysel prehlas, aby sa takýmto spôsobom ohol a kapituloval pred svojimi koaličnými partnermi. Nakoniec sa to stalo a v tajnom hlasovaní bolo za odvolanie Michala Šimečku úplne že ten najmenší možný počet hlasov, aby to prešlo. To znamená 76, pretože traja poslanci za Hlas si buď neprevzali lístky, nepamätám si, ako technicky to spravili, ale teda oni sa vlastne prihlásili k tomu, že si v tejto veci uplatnili výhradu vo svedomí, čo by ich nemuselo až tak trápiť, keď chceli odvolať toho Michala Šimečku, pretože to asi bolo vyrátané, takže dobre, vy traja ešte môžete, ale naozaj už nikto ďalší. No a pre mňa je na tom naozaj zaujímavé tá politická koncovka, lebo ja som od začiatku vravel, že mne to nevychádza kvôli tomu Hlasu, nie preto, že by ľúbili Michala Šimečku alebo Progresívne Slovensko, alebo opozíciu, ale preto, že by mali mať vlastné záujmy a sledovať ich. A v ich záujme podľa mňa bolo povedať, že tu na nie a gentlemanti, všímajte si, že my sme naozajstný koaličný partner, s ktorým sa musíte dohodnúť. To nebude tak, že vy prinesiete vec a my vám ju odkývame.
dopadlo to tak, že priniesli vec, Hlas sa najprv tváril, že nevie, čo bolo vlastne ešte horšie, lebo odkývali to potom, čo na nich koaliční partneri nahulákali v prípade Andreja Danka úplne tak explicitne a rozdrapenia, v prípade Roberta Fica to boli také podprahovejšie vyhrážky, že neskúšajte neposlúchať, pretože vám dáme nálepku ochrancov progresívcov. No tak potom to oni kapitulovali. A potom, čo to celé spravili a splnili vlastne tým dvom koaličným stranám, čo od nich chcela, tak ešte dostali priamo od Danka vynadané a potom, opäť od členov Smeru tak nepriamejšie, že no ale dobre, prešlo 76, ale vidíte, vy tam máte ľudí, ktorí úplne ešte stále nepočúvajú doslova na rozkaz. To by ste si mali upratať. Vieš, pre mňa je toto naozaj akože ľudský veľmi smutný príbeh, lebo dlhodobo tu vravím teda, že ja som zástanca ochrany dôstojnosti aj ľudí, ktorí o ňu nemajú záujem. Ja som v tomto oveľa cynickejší. Ja si myslím, že keď sa niekto chce vzdať svojej dôstojnosti, nech sa mu páči. Je to jeho dôstojnosť, môže sa naložiť, ako sám chce. Ja som sa prikláňal skôr k tomu, že toho Michala Šimečka odvolajú a to vlastne po podobnej úvahe, ako bola tá tvoja, len som teda ako, vychádzal som z rovnakých východisk, len som dospel k opačným záverom, že ten Hlas sa nespráva ako autonómna politická strana, správa sa ako dcérska firma Smeru s ambíciou opäť sa sfúzovať s materskou firmou a v konečnom dôsledku Hlas vždy urobí to, čo chce jeho líder Robert Fico. Je tam nominálne nejaký Matúš Šutaj Eštok ako predseda strany, ale nemyslím si, že by on naozaj o niečom vecne rozhodoval, čo má naozajstný význam, alebo že by sa on šiel teraz nejak stavať Robertovi Ficovi na odpor. On podľa mňa vidí svoju kariéru a svoju budúcnosť práve v Smere pod ochrannými krídlami vodcu. Ale to, že sa našli traja ľudia, ktorí odmietli hlasovať a nehlasovali, síce nehlasovali proti, ale ani nehlasovali za, znamená, že Robert Fico vie, že na tie najhoršie politické zvrhlosti, ktoré ešte bude musieť urobiť do konca tohto funkčného obdobia, má k dispozícii pravdepodobne len 76 hlasov, čo je už veľmi tesné. To naozaj stačí jedna zlomená noha a neprejde ti zákon. Čiže v tomto smere to ja čítam ako Pyrrhovo víťazstvo. Sice odvolal človeka, ktorý nič neurobil a ako naozaj demonstroval ako keby svoju silu, že keď on niekoho naozaj nenávidí a je mu ten človek dostatočne odporný, tak dokáže v rozpore so všetkými zaužitými zvyklostiami a pravidlami ho prevalcovať. Dobre, v poriadku, signál vyslal, ale stálo ho to podľa mňa príliš veľa. Navyše, ja keby som si mal vybrať nepriateľa, ja by som si vybral Michala Šimečku, takého, aby bol viditeľný a aby som do ňoho mohol búšiť každý deň. Veď to samozrejme stále... Lebo je to taký najmenej nebezpečný v zmysle, že on podľa mňa ani nie je úplne schopný nejakej skutočnej perfidnosti niekde na úrovni Igora Matoviča. Jednoducho jeho tie vlastné kultúrne a civilizačné mantinely naozaj nepustia. Tým pádom je to šachista v boxerskom ringu. Čiže on, keď koľkokrát do toho ringu vojde, toľkokrát dostane preplesk. Ja keby som bol boxer, ja by som chcel, aby proti mne nastúpil do ringu šachista. Čiže aj toto podľa mňa Robert Fico podľahol emóciám a potlačil rácio a stálo ho to naozaj veľa. Teraz je jasne viditeľné, že v tom Hlase sa nájdú minimálne traja ľudia, ktorí nebudú ochotní dvíhať ruku úplne za čokoľvek, lebo ešte poznajú nejaký pocit hanby. Možno, že len keď prídu domov, tak sa nechcú červenať pred vlastnými rodinami a automaticky neodkývu všetko. Uf. Ale možno to dožijeme toho, že v parlamente budú podpredseda Danko oznámi, že má v ruke list poslanca Migala, ktorým sa vzdáva mandátu a poslanec Migal bude brieskať z pléna, že nie, ja som taký list nikdy nenapísal a normálne ho zbavia mandátu a nastúpi náhradník.
To si nemyslím, že takto bude. Chcel som povedať, že ešte si... Hoci by ma tešilo, keby to bolo tak, ako vraví, že teda že na tie najväčšie špinavosti už Robertovi Ficovi v tejto chvíli zostala istá len 76. Ono to môže byť ešte inak, že títo traja poslanci teraz z nejakého dôvodu si uplatnili tú výhradu vo svedomí, čo im bolo dovolené, pretože aj tak tam tá 76. bola, takže dobre, nie sme z toho nadšení, ale užite si to. Iná môže byť situácia, keď tých 76 z nejakého dôvodu nebude. Napríklad, keby si, ako ty si povedal, niekto zlomil nohu, no tak možno by sa našli len dvaja, alebo len jeden, alebo možno aj žiaden poslanec hlasu, ktorý by si vymohol právo na uplatnenie výhrady vo svedomí, ak ho majú. Čiže toto ešte, nehovorím, že tak nemôže byť, ale že som o niečo opatrnejší. Ale ak to tak je, tak potom 76 už je naozaj vážny problém, pretože to už toto, keď sa ti raz začne droliť, tak vlastne ty už pripustíš ten fenomén, že vlastne niečo také sa môže diať, čo potom vo všelijakých ľuďoch otvára všelijaké myšlienky a úvahy. Toto proste podľa mňa by si mal vedieť uťať a zastaviť, lebo inak ti podľa mňa zostane len možnosť, ak sa budeš chcieť udržať pri moci, vlastne ísť na nejaké politické nákupy niekam. Ja teraz nechcem na nikoho nič maľovať, ale proste taká možnosť vždy je a všeličo sme už v slovenskom parlamente videli. To napríklad budeme ešte... Zvlášť, keď sú vo výhľade akcie rôzne, zľavové, ktorý sa dobre nakupuje. Dostaneme sa k tomu, myslím si, že meno Tomáša Tarabutu ešte zaznie aj nejaké iné. No a tá druhá rovina, čo si hovoril, že to Pirhovo víťazstvo s tým Michalom Šimečkom, to bude zaujímavé sledovať. Zhodneme sa na tom, že toto bolo ako keby výber svojho súpera. No a Robert Fico si asi vykalkuloval, že toto Michal Šimečka a Progresívne Slovensko ako strana, to budú jeho hlavní fackovací panáci, do ktorých to bude šiť, lebo asi mu to vychádza tak a podľa mňa sa nie celkom mýli, že ten progresívny liberalizmus to naozaj funguje ako veľmi účinný strašiak. Podľa mňa to zohralo aj veľkú rolu pri hlasovaní hlasu. To znamená, keď im Robert Fico tak podprahovo ich varoval, keď to v tom Slovenskom rozhlase rozprával tak, že my, Smer a SNS, sme dohodnutí, tam je proste jasná dohoda, že my chceme hlasovať za odvolanie Michala Šimečku a musí to tak byť. A teraz je to len na strane Hlas a tam sa musia rozhodnúť, či chcú chrániť PS a Michala Šimečku a tak ďalej a držať ich vo funkciách. Tak vieš, že on im vlastne týmto hrozil, že inak vám nakreslím na čelo ten progresívny terč a to sa vám nebude páčiť. Čiže on uvažuje takto a vraví si, že keď bude tá deliaca línia takto nakreslená, že progresivizmus a jeho najväčší nepriateľ, za ktorého sa pasuje akože on, tak ten najväčší nepriateľ bude vyhrávať. Lebo on samozrejme, že pomôže aj tým progresívcom, lebo to tak je, vieš, že keď sú dvaja rivali, no tak tí na seba strhnú najväčšiu pozornosť a tým pádom nakoniec aj hlasy. Akurát mu vychádza tak, že nakoniec on to vyhrá, pretože nie je progresívny liberál. Ja sa čudujem aj hlasu, že sa zľakli tej nálepky, lebo oni jednoducho, no uznaj, že Matúš Šutaj ešte bude niekedy lepší Fico ako Fico? No nie prečo celkom sa mu asi. On tláči do jeho politického priestoru a plynovej rúry, tomu úplne nerozumiem. Keby sa tvárili, že veď síce my nie sme najlepší kamaráti progresívcov, ale zase budeme dodržiavať nejaké pravidlá, ctiť nejaké základné princípy demokracie, podľa mňa by ešte mohli nejaký ten elektorát aj získať, skôr než stratiť. Ale tak zase ja nie som politický marketér a už vôbec by som im nechcel politicky radiť. A hlavne ja si nemyslím, že oni majú ambíciu naozaj vrtať diery do vesmíru ako samostatná politická strana. Ja si myslím, že vo vnútri v tej strane sa už viac menej rozhodli, že oni by sa radšej takto ako schovali za sukňu materskej strany a pritúlili sa na jej hruď a nemajú oni naozaj ambíciu
samostatne niečo riešiť za seba. Preto sa rozhodli, že sa pridajú v konečnom dôsledku. Mne už dnes je celá tá strana Hlas naozaj smiešná, lebo ona tým, že Peter Pellegrini sa stal prezidentom, ako nemá to žiadneho vodcu, ktorý by sa mohol legitimne nazvať vodcom. Majú tam nejakého náhodného človeka, ktorého si vybrali. Podľa mňa práve preto, lebo dobre vychádza s naozajstným veľkým vodcom. To je jeho najväčšia pridaná hodnota. Stráca to elektorát. Naozaj nevidím zmysel ďalšej existencie Hlasu. To uvidíme, len... To je možno aj také nevyhnutné. Neviem, o tom sme sa bavili hneď po voľbách a ja som už vtedy predvídal, že Hlas neprežije toto volebné obdobie. Čiže nie som nejaký zaskočený alebo prekvapený, naozaj som s týmto rátal. Niekedy sa ale aj ku mne dostanú nejaké tie klebety z parlamentu, napriek tomu, že sa tam nikdy nevyberiem osobne ako ty. A podľa toho, čo sa prinieslo ku mne, tak to bol práve poslanec Migaľ, ktorý naozaj od prvého okamihu, keď prišiel ten nápad na odvolanie Michala Šimečku, tak on úplne normálne a autenticky povedal, že pre ňoho je toto červená čiara, že toto nie, a on tam aj organizoval nejaký odpor v rámci strany proti tomuto kroku. Čiže nebyť jeho, tak ten Hlas by bol pravdepodobne držal lajnu od prvého okamihu, že zaskočil tým aj vedenie vlastnej strany, keď sa proti tomu postavil. Preto si myslím, že tí traja naozaj môžu mať ešte reálne vo svojich vlastných hlavách nejaké červené čiary, ktoré nebudú ochotní prekročiť, ale veď budúcnosť dá jednému z nás za pravdu. Takto samozrejme, že ten Hlas stratil najprv jeden, ten najdôležitejší, alebo najprv asi ten menej dôležitý dôvod na existenciu, to je, že je to premiérska strana, na tom sme sa úplne zhodli, a potom prišiel aj o ten druhý, a teda najdôležitejší dôvod na existenciu, to znamená, že je to strana Petra Pellegriniho, teraz už nie je, keďže tam proste technicky v podstate nemôže byť. No ale čo by som sa trochu, ani nie, že sporil, ale je tam ešte otvorený priestor, keď si povedal, že v tom Hlase už je zhoda na tom, že skončia v tom smere a schovajú sa za jeho sukňu. Ja by som povedal, a je dosť možné, že väčšinový ten názor, ale nebude podľa mňa univerzálny. To Miro Kernaj napísal tento týždeň taký článok, neviem, či si ho čítal, že sa tam množia také... Revoltou by som to nenazval, ale také všetečné otázky, na čo je nám takýto predseda, hej, ktorý vlastne tej strane nevie nič priviesť, vyjednať, nosí ju proste jak tam mačka mladé od jednej hanby k druhej a nič z toho nakoniec nie. Vieš, že oni vyplnia pokyny, dostanú akurát vynadané dve za ucha a Danko im povie, že no ale ten flek v parlamente vám nedám a vybavené. Hej. Čiže tieto všetečné otázky tam zaznievajú a podľa mňa aj to, keď mali tú tlačovú konferenciu ešte pomaly pred dvomi týždňami, na ktorej oznámili, že klub Hlasu bude jednotne hlasovať za odvolanie Michala Šimečku. To podľa mňa, keď urobíš takúto tlačovku, kde privlečieš všetkých tých ľudí, tak to podľa mňa nerobíš preto, že by si mal jednotu, ale preto, že ju potrebuješ demonštrovať, že tých ľudí tam potrebuješ poprvé ich zlomiť teda pri tom rozhodovaní, že dobre, a potom ich ešte takto privliecť. To v podstate bolo trochu vidno aj na tom, ako sa tam tvárili. Nie všetci úplne najradostnejšie. Možno najmenej radostne sa paradoxne tvárili tí v prvých radoch. Čiže niečo tam podľa mňa je, čo nič nemení na tom, že mám skepsu, čo sa týka budúcnosti z tej strany, ale vidím tam priestor na... V podstate na to, čo ty si povedal, len je otázka, že kedy a akým spôsobom. Čiže to ešte uvidíme. Podľa mňa, keď už teda poslednú vetu, ja si myslím, že Hlas to volebné obdobie nejak prežije. Opatrne by som si tipol, že bude kandidovať aj v ďalších voľbách a že sa ešte nejako s odretými ušami tam dostane. Ale to už je také veľmi špekulatívne. To samozrejme sa nedá dnes s istotou vedieť. To bude podľa mňa závisieť od toho, v aký volebný zisk bude môcť dúfať, ak to bude nejaké
číslo, že dajme tomu, že nad 8%, že bezpečný vstup do parlamentu a nejaký zisk nejakých istých kresiel pre Roberta Fica cez stranu Hlas, tak bude kandidovať osobitne. Pokiaľ by sa mu podarilo zhúčať niekde na hranicu zvoliteľnosti, tak sa rýchlo sfúzujú so Smerom a zoberú nejakých pár kandidátok u Roberta Fica, lebo to bude bezpečnejšie, pokiaľ im ich vôbec ponúkne. Myslím si, že dostanú veľmi ponižujúce podmienky, aj keby pristúpili na túto verziu. A ešte je otázka, či ich Robert Fico vôbec bude potrebovať, alebo ich jednoducho nechají samostatne do volieb a úplne vypadnú z politického života raz a navždy. Lebo keď sa stanú 5% stranou, on ich už potrebovať nebude. Oni zatiaľ klesajú tak, že pomaly, ale vyrovnane, ak sa nemýlim, a do volieb je ďaleko. Čiže to, čo dnes vyzerá, že k 5% by ešte museli veľa klesať, ja to vôbec nevylučujem, že tam spadnú. Lebo naozaj oni aj z pohľadu ktoréhokoľvek elektorátu stratia zmysel. Vieš, ako, tak buď budeš dávať na istotu, presne tak, ako si hovoril ty, že zostanú dvaja hlavní rivali, tak buď to budeš dávať tomu Robertovi Ficovi, lebo vieš, že je víťaz, alebo to budeš dávať tomu Michalovi Šimečkovi, lebo vieš, že je to jeho hlavný vyzývateľ, bez ohľadu na to, aké má šance. Ale nejaký hlas sa v tomto zápase stane úplne irrelevantným. Nehovorím o nejakej SNS. Najväčšou pridanou hodnotou SNS pre mňa v tomto okamihu je to, že Robert Fico bude nútený až do najbližších volieb, nech sa udejú v akomkoľvek termíne. On bude naozaj odkázaný na Andreja Danka a bude nútený sa s ním dohadovať, vychádzať v ústretí jeho rozmarom, korigovať ho. A toto je niečo, čo ja Robertovi Ficovi naozaj želám. Nech sa mu to deje každý deň od rána do večera, nech je ten Andrej Danko čo najaktívnejší a nech toho chce čo najviac. Nech on túto situáciu naozaj využije, nech z nej vyžmíka do poslednej kvapky všetko, čo sa dá, lebo Robert Fico si to zaslúži. Tu máme absolútnu zhodu a podľa mňa podrobnejšie sa k tomu dostaneme v tom poslednom okruhu konsolidácie, lebo tam podľa mňa Andrej Danko bude zohrávať nejakú politickú rolu. No ale čo sa týka, takú poslednú poznámku k tomu mám, s tým Hlasom versus Smerom. Rozmýšľam, ako to povedať. Keď sme mali, myslím si, že to bola prvá hodina všeobecnej ekonomickej teórie, tak docent Novotný nás tam informoval, že ľudí v ich konaní spoločenskom, a ktoré sa potom pretavuje aj do ekonomického, vedú dva komplementárne a zároveň protichodné motívy, a to je potreba podobať sa na niekoho, na spoločnosť a tak, a podoba odlišovať sa. To znamená zachovať si nejakú svoju výnimočnosť. No a pri tomto politickom zápasení, a to podľa mňa platí pre obidve strany z toho spektra, to znamená koaličné aj opozičné. Pri tých hlavných pilieroch tam je to jasné, hej, tí si idú svoje, no a tí ostatní trpaslíci, tak tí si vlastne musia vybrať. Áno, že sú v tom spektre, ale teda, že či sa chcú na toho hegemóna podobať a tým pádom si zaisťovať nejakú priazeň toho tábora, to znamená, aby neboli podozriví z nejakých kverulantských úmyslov a tak, alebo sa odlišovať, to znamená vymaniť sa z toho, vieš, lebo ty keď sa príliš podobáš, no tak si už zbytočný, no tak to dám tým naozaj s tým, prečo by som to dával tebe, keď sa akurát tak lepíš na to hegemóna. No a toto je dilema, ktorú si tam každý musí nejako vybrať, veď ty si to aj naznačoval, že ti to nedáva celkom zmysel, to, čo si vybrali v Hlase, že oni, lebo oni vlastne vznikli ako strana, ktorá sa bude odlišovať od toho Smeru, hoci paradoxne oni sa v skutočnosti nemali stať novým Smerom, lebo tým novým Smerom sa stal ten pôvodný, to z neho urobil Fico, vieš, lebo to je predsa len veľmi iná strana ako to, čo 20 rokov formoval. No oni vlastne mali byť ten starý Smer, pôvodný, vieš, vintage 2008 až 2016, alebo 20, strelím od boku. No ale zistili, že majú nejaké mantinely a teraz v tej skepse, nedôvere, alebo aj v tom, ako sa po nich úspešne Robert Fico vozí, a to už by sme išli do nejakých psychologických motívov, tak na to ako keby rezignovali na tú hru, akurát sa mi zdá, že tam toho veľa nevyhrajú, tou snahou príliš sa podobať, takže tak by som to asi už aj zakončil. Hlavne oni stále nie sú schopní si vymôcť ani len tú funkciu predsedu parlamentu, pritom už urobili veľa vecí, ktoré pre nich pôvodne znamenali červené čiary, cez ktoré ich normálne ich Robert Fico
strápil za golier alebo za ucho a ich pretiahol tými červenými čiarami, že vôbec sa s nimi nemaznal. Stalo sa im to znova, stále si nevedia uplatniť ani len tú pozíciu predsedu Národnej rady, čo je pre mňa je to, že do popuku. Ja sa im už fakt smejem vždy, keď si na to spomeniem, že to je naozaj ako taký ten mentálne zaostalý chlapček na pieskovisku, ktorému stále sľúbia cukrík a on pre neho urobí všetko a cukrík nikdy nedostane. Napríklad veď aj teraz to mohli vyhandľovať, že tak my vám teda odvoláme toho Šimečku, ale potom už naozaj potrebujeme aj nejakého predsedu Národnej rady. Opozícii teraz napríklad stačí, že neobsadiť ten post opozičného podpredsedu. Ja si myslím stále, že je im úplne na nič. Oni sa teda rozhodli, že ho obsadia, čo je podľa mňa politicky nesmierne hlúpe. Už len z tej čírej zlomyselnosti, že by tam nechali naozaj toho chudáka Žigu fungovať s Andrejom Dankom a s Gašparom. Počkaj, teraz si ma zaskočil, keď si povedal, že sa rozhodli, že ho obsadia, lebo to som nezachytil. Ja som kdesi zachytil nejaké vyhlásenie Progresívneho Slovenska, že toto je, neviem, či nebol Martin Dubeci, že toto je kvázi ako keby opozičná povinnosť, že uchovať si aspoň tých pár miligramov kontroly, ktorú môžu mať a že budú obsadzovať tieto posty. Aha, už ti rozumiem. On to povedal trochu inak, on zhodou okolností tiež som to počúval, dokonca sa mi zdá, že túto časť cestou sem do štúdia. A on to povedal tak, že niekoľko týždňov žiadny návrh nedáme a potom vlastne uvidíme. A že áno, na jednej strane je aj táto argumentácia, že musíme sa usilovať získať čo najviac kompetencií a kontroly a tak ďalej v tom obmedzenom režime, v ktorom opozícia samozrejme funguje. No a Monika Todová, teda asi podobne horeli obvody ako tebe v tejto chvíli, takže že to vlastne, že pristúpiš na ich hru a mu teda povedala za takýchto okolností a necháš si diktovať personálnu politiku. Na čo Martin Dubec si povedal, že ale tak počkajte, vy ešte neviete, akože akú nomináciu tam po tých niekoľkých týždňoch, ak ju prinesieme, že aká to bude. Čím on chce povedať, že to môže samozrejme dopadnúť tak, že tam budú proste nominovať Michala Šimečku. Vieš, že to je vlastne ešte otvorené. On nepovedal tak, že sme pripravení nominovať tam niekoho iného ako Michala Šimečku. To tak jednoducho teraz nie. On povedal, že na teraz niekoľko týždňov nebudeme dávať nič a budeme rokovať o tom, aký zvolíme ďalší postup. Čiže pripustil to, ale nie tak, že by to povedal, že takto to urobíme. Mne by sa tam páčili trošku principiálnejšie postoje, lebo to naozaj, to už ani nie je validný argument, že preberajú nad niečím nejakú kontrolu, že robíš štafáž. No, normálne dávaš svoje meno a tvár k tomu, čo sa tam deje, bez toho, aby si to mohol akýmkoľvek spôsobom ovplyvniť. Legitimizuješ to. Tak to svojím spôsobom robíš s hociakým iným podpredsedom parlamentu, ale v princípe asi teraz zastávam tvoje stanovisko, že keď tak by som tam nominoval Michala Šimečku a nikoho iného. A inak riadte si to, ako vy chcete. Uvidíme to bude tiež zaujímavé, ako to tam budú traja riadiť, lebo to im bude podľa mňa liesť kvalitne na nervy. To je fakt otrava. Špeciálne títo traja. Akože, ktorí nie sú úplne vyhlásení tým, že by zbožňovali parlamentnú pracovnú morálku intenzívnu. Akože ja viem, že Andrej Danko sa vo funkcii... Že to nie sú úplne najostrejšie klince v trúhle slovenskej demokracie, povedzme to takto. Ja ich teraz nepôjdem hodnotiť, aj keď no minimálne... Teda dvaja z nich, ako Petra Žigu by som úplne neradil do tejto kategórie. Myslím si, že on je schopný umanažovať aj ten parlament, bol schopný umanažovať onakvejšie veci, dokonca mu to aj prešlo, ale tieho podpredsedovia, no... Dobre, ja máme zhodu. Prajem. Máme zhodu, ja som sa išiel asi pri Petrovi Žigovi trošku ohradiť, že toto nie je ten najtragickejší prípad, ale tí ďalší dvaja podpredsedovia, tak to je horšia situácia. Čiže nechal by som ich. Bude aj zaujímavé, teda bolo by zaujímavé, ak by to opozícia nechala neobsadené, či si bude koalícia stáť za slovom, teda osobitne Robert Fico, pretože som si odložil to jeho vyjadrenie, lebo to povedal úplne explicitne, že koalícia nebude obsadzovať toto miesto podpredsedu, to znamená, že budú tam mať len troch.
To znamená, ako keby zavrhol tú myšlienku, že keď opozícia teda nedodá, tak my tam dočasne dáme svojho, aby to umožnilo lepšie fungovanie parlamentu. Nie, on to vylúčil, tak som veľmi zvedavý. Však nie, že by to bolo prvýkrát, čo si pošlape po jazyku. Vylúčil to ako zvyšovanie DPH, lebo Robert Fico práve toľkokrát momentálne, že uzatvoril svoju zažívaciu sústavu do uzatvoreného systému, že to, čo povie on naozaj, akú to má váhu, keď on niečo slúbi. Veď preto som si to napísal, aby som mu to keď tak mohol otrieskať o hlavu. Vieš, keby som predpokladal, že čo slúbi, to tak bude, tak by som to zobral na vedomie a vybavené, ale ja teraz sa pripravujem na to, že príde tá situácia, keď sa mu to bude dať pripomenúť nejakým spôsobom. Vieš, a je zase niečo iné. Teda aj, no, išiel som povedať, že je niečo iné, keď o DPH rozprávaš v roku 2011 a potom ju zvýšiš v roku 2024. Akurát on o nej, teda okrem toho, že o nej rozprával v roku 2011, tak o nej rozprával aj v apríli 2024, že to teda ani bohovi. To už sme pri konsolidácii? A to už nehovorme, že aké mal názory na DPH Tomáš Taraba, že to je vlastne celá DPH ako taká je zlodejina. Je to veľmi výdatné. Dá sa teda samozrejme ich konfrontovať s tým, čo narozprávali kedysi v najrôznejších podobách o tom, čo teraz schvaľujú, ale potom je samozrejme aj ten vecný fakt, hej, že ona tá konsolidácia podľa mňa bola nevyhnutná, aj sme sa tu o tom rozprávali vlastne už na začiatku volebného obdobia a ja som tvrdil a v podstate teraz ako keby sa to potvrdzovalo, že tá situácia je taká zlá a je také nevyhnutné upokojiť finančné trhy, lebo to proste nemôžeš to. Teraz máš úroky, OK, ale tie úroky, ktoré sú teraz v poriadku pre slovenskú vládu, sú aj preto v poriadku, lebo tá slovenská vláda vysielala signály a uisťovala, že ona pôjde tie verejné financie upratať. No a toto je v skutočnosti jediná vec, od ktorej oni sú úplne existenčne závislí a to, samozrejme každá vláda, to znamená musíš financovať verejné služby, inak a už sme to tu asi rozoberali, ak teda fakt nie si ten totalitno-diktátorský typ vlády, ktorá vie obuškami občanov umlátiť k spokojnosti, tak to proste neustojíš. Také vážne fiškálne problémy, aké by mohli vyplývať, keby sme to neupratali. To znamená, preto to upratali, lebo jednoducho museli to vlastne aj z toho, čo spravili, napríklad z DPH, veď to tu asi nepovieme žiadnu novinku, že oznámili zvyšovanie dane z pridanej hodnoty o 3 percentuálne body, čo je bezprecedentné, asi od tej veľkej daňovej reformy v roku 2004-2005. Keď sa schvaľovalo, alebo vtedy sa dramatickým spôsobom menili sadzby. No keď takéto niečo boli ochotní urobiť, lebo proste inak im to nevedeli tam inak naskladať, tak to na tom vidíš, aká je tá situácia vážna, vieš, keď Robert Fico ide zvyšovať DPH o 3 percentuálne body. Ten kumulatívny efekt bude samozrejme nesmierne zábavný, lebo marketingovo tam urobili niekoľko šikovných ťahov, akože nebojte sa, na potraviny vám DPH nezvýšime, zvýšime tým odporným intelektuálom DPH na knihy radšej, len DPHčka sa premieta úplne do všetkého. Počnúť s tým, že energie, doprava, jednoducho, ona v každom kroku sa nabaľuje, čiže on sa to premietne aj do tých potravín, aj keď na samotných potravinách nebude zvýšená sadzba dane. Čiže toto chudobní ľudia pocítia ukrutne a povedzme si, že voličmi Smeru sú asi predsa len zvlášť tohto nového Smeru sú prevažne skôr tie menej majetné vrstvy. Konsolidácia bude samozrejme bolieť každého, aj teba, aj mňa, ale my to prežijeme v zdraví. Niektorí ľudia úplne nemusia a tí asi budú celkom nahnevaní. Toto si myslím, že bude v dlhodobom horizonte pre Roberta Fica obrovská politická pohroma. Zároveň si neviem úplne predstaviť, zvlášť s tou odbornou kapacitou, ktorú on má na ministerstve financií, že ako, pardon, ale
pozri sa na ministra, ako on nevie vymyslieť niečo komplikovanejšie, sofistikovanejšie. Toto je naozaj takéto nízko vysiace ovocie, že a DPH otrhnem si, idem. Uvidíme, na čo to bude stačiť. No. Ešte aj veľa závisí od toho, ako potom ten, povedzme, že ten ako keby zvýšený príjem do štátneho rozpočtu, ako ho budeš redistribuovať a na čo ho použiješ. Zachytil som nejaké úvahy Ivana Mikloša, že nebude to redistribuované úplne efektívnym spôsobom, ktorý by pomohol krajine urýchliť hospodársky rast. Bude to ešte veľmi zaujímavé sledovať. Mňa ale, viem, že mnohí to považujú za taký nepodstatný detail, tú DPH na knihy, lebo veď čo tam po knihách, a plus niektorí si myslia, že to je nejaká dymová clona. Ja som presvedčený o tom, že to je to, o čom sme tu hovorili už minule, že je to taká tá, ja som to teda nazval, že sedliackým povstaním, ale toto je skôr taká revolúcia mentálneho proletariátu, že tam si naozaj povedali, že a ešte tým hajzlom intelektuálským dáme aj DPH na knihy, čo inak veľmi škaredým spôsobom ovplyvní slovenský knižný trh ako taký, ktorý len tak prežil COVID vďaka tomu, že sa spojili veľkí hráči, ktorí mali nejaké rezervy, aby zachránili tých menších hráčov a pomohli prežiť nejakému zdravému knižnému trhu. To teraz môže veľmi rýchle zakapať. A ja verím, že z toho budú mať ľudia ako Robert Fico alebo Andrej Danko naozaj silný pocit vnútorného uspokojenia. Ale bude to na nejaký čas fungovať marketingovo, lebo vlastne presne ponížia tých ľudí, ktorých ich elektorát nenávidí. No len tak, ako nezastavíš veľkú vodu, tak nezastavíš ani následky tejto konsolidácie. A tak, ako ťa môže spláchnuť fyzicky veľká voda, tak toto ich môže spláchnuť politicky. Dostaneme sa k tomu, len by som to najprv ešte technicky aspoň preletel, lebo neviem, do akej miery naše diváctvo a poslucháčstvo je teda informované o všetkom, čo tam nás schvaľovali. Nedá sa to naozaj celé dopodrobna povedať, tak ja poviem, že okrem tých 3% DPH, lebo ja ich vlastne chcem aj pochváliť za niektoré veci. V prvom rade napríklad to, a to som výnimočne mal možnosť zhodnúť sa s kolegom Šúcom, lebo my sa v mnohých názoroch rozchádzame, tak v prvom rade za to, že vlastne to signalizuje, že žijú v realite, že rozumejú aspoň tým základným veciam, čo sa okolo nich deje, a že toto je v podstate fyzikálny zákon. Vieš, svojím spôsobom sme sa kedysi na chémii učili o zákone zachovania energie, no tak existuje aj zákon zachovania peňazí, že ono sa dá všeliako niečo prehadzovať, ale nakoniec ich z krátkodobého hľadiska bude toľko isto. Vieš, ty môžeš rozprávať, že zvýšime DPH prorastové opatrenia. Dobre, možno o 4,5 roka tu bude mať aj nejaký efekt, ale proste ty si tu a teraz, tu je ten Rodos, tu máš skákať. Čiže toto v prvom rade by som ocenil, že žijú v realite. Potom vlastne oni robia aj niektoré veci, na ktoré som ich položartom vyzýval, keď som pripomínal Ladislavovi Kamenickému, ministrovi financií, ktorý sa sťažoval, čo im tu zanechala predchádzajúca vláda. No tak som povedal, že tak tie výdavky, na ktoré sa sťažujete, že vám ich zanechala predchádzajúca vláda, tak ich zrušte. Čo v nejakej miere robia? Napríklad, že idú fakticky zrušiť ten rodičovský bonus, lebo tam zostane tá asignácia daňová, ktorá je samozrejme o jeden rád menšia ako odvodová. Zamestnanci proste platia v porovnaní s odvodmi veľmi nízke dane, čo ja oceňujem. To bola naozaj že úplne kapitálna sprostosť, ktorú spáchala predchádzajúca vláda. Potom v nejakej miere upratujú aj ten daňový bonus, to Matovičov probankrotový balíček. Jednak ho o niečo zmenšujú, čo oceňujem. A vlastne v takej, možno by sa dal aj o niečo viac, ale on je vlastne do veľkej miery zmenšený tým, že bola za ten čas, ja neviem, 30 až 40% inflácia, zostaňme pri čísle 30. To znamená, a tým, že tie výška toho probankrotového balíčka sa nezmenila, zostávalo to na tých povestných 200 eur na dieťa, tak v roku 2025 je, alebo 24, je 200 eur iná suma ako v roku 2021, keď to Igor Matovič kreslil niekde na ministerstve. Plus tam aj obracajú tú logiku, ktorá je dneska vlastne
nie že neadresná, lebo neadresná by znamenala, že všetci dostávajú rovnako, ale ona je invertovaná sociálna a adresnosť obrátená. To znamená, že ty dostávaš tým viac peňazí, čím viac zarábaš. Respektíve, keď máš nízku mzdu, tak sa ti to výrazným spôsobom kráti. Čo opäť vecne ja vlastne len kvitujem. Môžeme sa samozrejme dlho rozprávať, že aká to má byť výška, ako presne to má vyklusávať, ale proti tomuto princípu ja ťažko môžem namietať. Skôr by som... No, to si necháme na inokedy, až to poriadne uvidíme. Čiže toto oceňujem. No a tie, alebo napríklad aj diaľničná známka, mne sa to zdá úplne v poriadku. Ja nevidím na tom nič zle. Vidíš, tu tiež je vlastne vidno, že váhu a intenzitu toho problému, ktorý mali, lebo možno si spomenie, že Andrej Danko dával pred voľbami 2020 do parlamentu v skrátenom konaní, pripomínam, návrh na zrušenie diaľničných známok a odôvodňoval to tým, že už ľudia proste nemajú čo do úst, tak potrebujú tých posledných, ja neviem, 50 eur za diaľničnú známku a teraz koalícia s ním dáva návrh na výrazné zvýšenie jej ceny, čo tiež napríklad aj Robert Fico si zakladal na tom, že nikdy nemenil výšku cenu diaľničnej známky. On ju aj neznižoval, nechal to tak, ako to iné vlády zvýšili, ale nezvyšoval. A ešte napríklad je zaujímavé, že nič neurobili s druhým pilierom, lebo ako si odkladám tie výroky, aby som to potom politikom mlátil o hlavu, tak niekde na Facebooku som zachytil Erika Tomáša, ako nejakému občanovi odpisuje, lebo sa pýtal občan teda na druhý pilier. A Erik Tomáš tam písal, že ak by niekto navrhol zníženie toho odvodu do druhého piliera, tak to zablokujeme a proste budeme radikálne proti. Tak som si to hneď samozrejme odložil, že aha, uvidíme, či vás nechytím za slovo. Ale toto naozaj nechali, toho sa nechytili a Tomáš Drucker a vlastne aj Erik Tomáš opakovali, že to oni udržali a zablokovali. Čiže toto ja by som oceňoval a teraz je tá politická rovina, lebo ty si povedal, že uvidíme vlastne, aký to bude mať reálny vplyv potom, keď to bude zavedené, že čo sa z toho vlastne vyvrbí, ako to bude fungovať. Ja by som k tomu dodal, že to je ešte pridaleký krok, že my vlastne uvidíme, čo oni vôbec schvália, lebo toto je toho toľko a tam podľa mňa je obrovský priestor na všelijaké lobbingy. Povedali sme tu meno Andreja Danka alebo Tomáša Tarabu. No proste všelikto sa bude ozývať a viem, že dlho hovorím, ale ešte poznámku k tým knihám dám. Tu si myslím, že to dopadne inak. Ja si myslím, že oni ich zaradia do nejakej nižšej daňovej sadzby. Neviem vlastne, či bude zachovaná tá 10% alebo im teda zostane dať to do 5%. Lebo ono to bolo také... Vieš, že ja som taký triezvy, pokiaľ ide o hodnotenie Ficovej politickej geniality a dymových clon a neviem čoho. Ale toto bolo také podozrivé, keď Ladislav Kamenický špeciálne proste na tej tlačovke spomenul tie knihy, pritom vôbec nemusel, vieš, že povieš, bude takáto základná sadzba DPH a tam sa zaradí všetko okrem tých vecí, ktoré budú špecificky dané do nižších. Ale nie, on si dal záležať, aby to spomenul. A podľa mňa aj už v koalícii sa ozval všelikto so všelijakými výhradami, že to bude taká tá vec, kde akože ustúpia. Lebo oni musia vedieť, že tento balíček sa bude všelijako meniť z najrôznejších dôvodov v parlamente. Ja si stále myslím, že ono je to naozaj taká tá proletárska revolúcia, že oni by tie knihy obrazne povedané radi pálili, keby mohli, lebo rôzne z nich naozaj ukrutne nenávidia filmy, knihy, ktorými sa oni cítia nemilo dotknutí. A celkové, kto číta, je podozrivý pre týchto ľudí, ktorí momentálne rozhodujú. Čiže ja si viem predstaviť, že toto im vnútorne robilo dobre a mohol to spomenúť aj preto, že na tú máte, Inťoši, zožerte. Ako dymová clona to za veľa nestojí, lebo to vlastne... Keď tak nie dymová clona, marketing, ono to ich... cieľový elektorát naozaj oslovuje v pozitívnom zmysle. Že tým ľuďom sa to bude páčiť, že aj keď mne bude horšie, ale urobíme zle aj tým druhým, ktorých nemám rád. Že potom by som to bral skôr ako takúto barličku, že pozrite sa, museli sme aj vám niečo zobrať, ale pozrite sa, aj tým hajzlom niečo berieme.
aspoň budú musieť viac platiť za tie svoje odporné knihy, plné všakovakých neslovenských zvrhlostí. V zásade ja si myslím, že kto veľmi bude chcieť tú knihu, ten si ju kúpi. Bude to väčší problém pre chudobnejších ľudí, budú si tých knih kupovať menej. Bude to veľký problém pre knižnice, ktoré nie sú úplne finančne predimenzované, čiže budú môcť nakupovať menej titulov. Určite to nepomôže vzdelanosti národa, povedzme to takto, alebo jeho sčítanosti. Ja som si tak hovoril, že na Slovensku sadzba DPH na knihy 23%, v Česku 0%. Keby si o tých dvoch krajinách, že by si práve dorazil z Marsu a nič iné by si o tých dvoch krajinách nevedel, toto ti už veľa napovie. A naozaj je veľmi obvyklé v európskych krajinách, že na knihy je buď nulová sadzba DPH, alebo znížená sadzba DPH, alebo to nejak súvisí so vzdelaním a s kultúrou. Čiže je to skvostný spôsob, ako demonstrovať vzťah súčasnej politickej moci ku kultúre a vzdelanosti. A v tomto je to, myslím si, úplne autentické. Ako to dopadne, neviem. Ja si myslím, že to nechajú na tých 23%, lebo sa toho pre nich stane otázka prestíže, tak ako odvolávanie Michala Šimečku. Že je v tom oveľa viac emócií ako rácia, ale veď uvidíme. Ale máš pravdu, uvidíme, čo všetko z tohto poschvaľujú. Mne ešte napadlo pri tých diaľničných poplatkoch zvýšených, a to je naozaj iba taká moja momentálna úvaha. Púšťam sa tu do dobrodružstva myslenia a ľudia, ktorí sa v tom lepšie vyznajú, ma asi opravia hneď ako nás dopočúvajú, že časť toho príjmu z diaľničných poplatkov ide firma, ktorá spravuje výber mýta. A to je zhodou okolností tá firma, ktorá zapchala hubu televízii Markíza. Dalo by sa to čítať ako už ten lobbying, ktorý už bol predtým, ako sa to bude schvaľovať, že tak my niečo pre vás, vy niečo pre nás. Teraz sa pokúsim ťa trochu zachrániť pred opravou. Nie preto, že by som v tom bol úplne zorientovaný, ale mám pochybnosti, či príjem z diaľničných známok putuje do Skytolu. Tá firma slúži na výber mýta. A nevychádza mi to. Respektíve, neviem teraz, o čo ide, ale ak si hovoril, že o R1-tky... No aj diaľničná známka je mýto. Aj diaľničná známka? Nie. Toto je podľa mňa príjem národnej diaľničnej spolo... Priamo? Hovorím. Radšej som opatrený. Nebudem to hovoriť tak ani tak. Ale mne sa zdá, že diaľničné známky idú proste NDS. A oni sú to v skutočnosti relatívne malé peniaze z toho. Ako nepostavíš štvrť kilometra. Hej, to je akože v podstate symbolický poplatok. Som bol len zbytočne paranoický. Iba mi to tak napadlo teraz v priebehu toho, ako sme spolu hovorili. Pre mňa inak tie diaľničné známky sú nepodstatná položka. Naozaj tá ročná diaľničná známka na Slovensku je tak lacná v porovnaní s tým, keď cestuješ kdekoľvek, kde sa reálne vyberá mýto na osobné auta, ako ja, Francúzsko, Taliansko, tam zaplatíš za pár kilometrov, ktoré prejdeš po diaľniciach, zaplatíš toľko ako na Slovensku za celý rok. Že toto by kľudne mohli zvyšovať rádovo vyššie až do bludu a ešte viac. A asi by som im na to nič zlé nepovedal, lebo z niečoho tie diaľnice financovať musíš. A keď sme hovorili o tom, že tie konsolidačné opatrenia ukazujú, že sú ukotvení v realite, neviem, nakoľko sú tí ľudia ukotvení v realite a nakoľko už naozaj niekto na tých finančných trhoch povedal nahlas, že... Chlapci, ale vy, keď si chcete požičať aj do ďalšieho obdobia, tak buď niečo urobíte, alebo budú tie úroky také, že vám z nich naozaj príde veľmi zle, alebo vám nepožičiame. Obzvlášť, ak prídete ešte aj o eurofondy, z ktorých si financujete 40%, teda 80% verejných investícií. A keďže teraz je to módna téma to analyzovať, tak... sa zrazu dočítaš, že my máme investičný dlh niekde okolo 40 miliárd eur. A ono to znie ako taká záhadná položka, ten investičný dlh, ale to je potom presne taký nejaký most nad R1-tkou, ktorý hrozí, že sa zrúti a preto ju musíš uzavrieť v nejakom úseku, v celku kritickom. A takých mostov je na Slovensku hromada a nie sú to len mosty, je to
obrovská hromada všakovakej inej verejnej infraštruktúry, ktorá ako vodovody a kanalizácie a podobne. Jednoducho si predstav, že celé mesto menšie jedného dňa nebude mať vodu alebo nebude mať funkčnú kanalizáciu, lebo to celé rúpne. Lebo sme do toho neinvestovali a náš dlh na týchto investíciách je tretina ročného HDP. Tak akože to asi len tak nevyriešime a bez eurofondov to už nevyriešime vôbec. To, ani tieto konsolidačné opatrenia to nevyriešia, tie sú len naozaj nejakou najnutnejšou záchranou, aby sme si vôbec boli schopní v budúcnosti požičať peniaze na ďalšie fungovanie. Ale presne tak inéč, tu sa mi zdá, že aj nedorozumenie mnohých ľudí, ktorí sa k tomu kriticky vyjadrujú, čo ja nehovorím, že sa to nedá kritizovať, dá, z rôznych pohľadov, ale teda ty si spomínal toho Ivana Mikloša, že do akej miery to vytvára priestor na rozvoj Slovenska a neviem čo. No, konsolidácia neslúži na to, aby vytvárala podmienky na rozvoj infraštruktúry a neviem čoho. To je naozaj, to si zatiahol záchrannú páku alebo ručnú brzdu, aby sa ti to nevykolajilo. To je vlastne niečo v nejakej miere podobné, ako v podstate robil Mikloš ako podpredseda vlády pre financie po roku 98, keď museli upratať ten, nebojíme sa slova, bordel, čo tu zostal po Vladimírovi Mečiarovi. A my vieme, čo to spôsobilo. Vieš, vyletela ti nezamestnanosť na 20%, čo si dneska už asi ani nevieme celkom predstaviť. Dobre, možno iná metodika, ale aj tak proste šialené číslo. Dolár sa predával za 50 korún a podobne. Vieš, toto boli že naozaj veľmi osobité časy. A to ti má vytvoriť priestor na to, ale aby sa ti v nejakom bezprostrednom období nezrútil štát, aby ešte trochu existoval. To vlastne aj Ladislav Kamenický to hovoril úplne otvorene na tej tlačovke, kde oznamovali konsolidačné opatrenia. A ja som si pozrel napríklad dôvodové správy k skráteným konaniam k tým návrhom, lebo už sú zverejnené. No a tam píšu, že to robia z dôvodu, aby si zachovali dôveryhodnosť pred finančnými trhmi, pretože inak ako na úver ten štát financovať nevieme. No, a ty potrebuješ tie úvery jednoducho obnovovať. Oni sa tým vôbec netajili. Toto vlastne svojím spôsobom aj oceňujem, že to bolo úprimné. A vidíš, výnimočne pochválim aj Tomáša Tarabu. On mal na tej tlačovke také širšie sa prejavil. A samozrejme, oni to celé snažili rámcovať, že to je vina predchádzajúcej vlády, respektíve vlád, čo si aj nenechali ujsť príležitosť, aby tam pricapili tvár Ľudovíta Ódora a snažili sa tváriť, teda, že za to môže progresívne Slovensko, čo je celé veľmi vtipné, keďže tam bol asi 5 mesiacov, keď nemohol reálne urobiť vôbec nič. A teda nemal aj nič s progresívnym Slovenskom, predpokladám. No ale Tomáš Taraba tam k tým sťažnostiam rozprával, že my sme sa tu v uplynulých rokoch správali, ako keby sa tu objavil nejaký ropný vrt, nejaké ložiska, vieš, nejakého imania, že proste sa rozhadzovalo a prejedalo. No ale my ten ropný vrt nemáme a proste tie účty treba zaplatiť. Čo ja oceňujem, lebo tým vlastne povedal, že to nie je tak, že by tá predchádzajúca vláda si to niekam odniesla na aute tie peniaze, alebo to zožrala, alebo neviem čo. Ona to rozdala občanom. My sa môžeme sporiť, a teda tá predchádzajúca aj tie pred nimi samozrejme, my sa môžeme sporiť, do akej miery to bolo dobré a osožné a či sa malo rozdávať tam, alebo nemalo vôbec. Ja som v tomto taký konzervatívnejší, čiže striedmejší typ, že ja bych ho škrtal, až by sa všetkým pretočili panenky. Ale zjedli to občania, nezjedol to Igor Matovič ani pred ním Robert Fico, a to sa môžeme rozprávať o korupcii a hocičom. Ale ten rozmer tej korupcie a napríklad toho, koľko ty porozdávaš na dôchodkoch a probankrotových balíčkoch a neviem akých, to je obrovský nepomer. Ja proste, vieš, neznášam ten mýtus o tom, ako to Fico rozkradol a preto my tu nemáme, ja neviem, dôchodky ako v Česku. No, Fico veľa vecí pokazil, napríklad rozvoj Slovenska, ale proste aj keby sa zajtra prestalo všetko kradnúť, my stále budeme vyrábať príliš málo na to, koľko spotrebujeme. Čiže toto ja vlastne oceňujem u Tomáša Tarabu, že povedal, že
je vlastne normálne, že ľudia zaplatia účet za to, čo doteraz prejedli. Len mi tam ináč chýbalo ešte, keď sa sťažoval na tie opatrenia, keď sa rozhadzovalo za predchádzajúcich vlád, že on za všetky tie opatrenia hlasoval. Napríklad, vieš, že keď sme rozprávali o takých trochu zatúlaných poslancoch, ktorí z nejakých tajomných dôvodov podporujú vládnu agendu, tak bol to Tomáš Taraba s kolektívom, vďaka ktorému prešlo veto prezidentky pri probankrotovom balíčku. Bez nich by to napríklad nebolo prešlo. A takto by sme mohli menovať viacero veci. No, aj za ten 13. rodičovský dôchodok hlasoval a zavšeličo. Čiže on obviňoval v skutočnosti aj seba. Nie, že by si to on uvedomoval, z toho by som ho neobviňoval, ale v podstate za toto nie sú vinu úplne všetky politické garnitúry v skutočnosti. Veď práve aj tie predchádzajúce vlády Roberta Fica v celku štedro rozdávali. Bez pochyby, jasné. Vynoril sa mi teraz v hlave naozaj taký veľmi plastický obraz slovenskej populácie ako takého bezdomovca, ktorý zablúdi do veľmi luxusnej reštaurácie a tam okolo neho sa krútia Igor Matovič a Robert Fico, ktorý úplne neohrňajúc nosom nad tým, že nie je úplne čistý a voňavý, tak mu tam odporúčajú a s radosťou servírujú kaviár a drahé šampanské, no a potom mu povedia, že a teraz zaplatíš účet. A on keď povie, že ale ja ho nemám z čoho zaplatiť, tak mu povedia, nevadí, my si vezmeme obličku, aj pečeň máš ešte možno zdravú. Práve sme sa dostali do bodu platenia účtov, no. Možno to bude oblička, možno aj pečeň pre niektorých. V podstate to sedí aj k tomu, čo som povedal, že toto, že ti vyoperujú obličku, to neslúži na to, aby ty si bol, teda keď ti ju vyoperujú na to, aby ju predali a zaplatili účet, neslúži na to, aby si bol krajší a silnejší, ale na to, aby si zaplatil účet. Tak podľa mňa treba vnímať ten konsolidačný balíček, čo opäť vravím, nespochybňujem, že sa zoširoka rozprávať o tom, že kde je lepšie viac zaťažiť, ale proste to musia to zaplatiť ľudia a musia to cítiť. V tomto zmysle sa ešte vrátim k tomu, čo som rozprával v tej prvej časti, že my potrebujeme robustnejší a silnejší štát a funkčnejší. Čiže v tomto ma aj iritujú tá kritika, že nech štát šetrí na sebe. Ja by som naozaj, že čo tým chcú povedať, lebo ja som za to, ak sa tým myslí, že škrtanie transferov. To začnem napríklad tým rodičovským dôchodkom, ale teda aj 13. a všeličím iným. A lenže to potom začnú zjapať, že hej, že berete nám peniaze. Takže potom, že kde na tom štáte akože majú šetriť, aby to malo rozmer miliárd. Hej, že oni samozrejme začnú tiež rozprávať o Ficovej rente, ktorá napríklad ešte teda nestála ani korunu, alebo o tom, ako si vo vláde zvýšili platy, čo dobre, politicky je to vďačné, ale to je 5 korún naozaj, akože z toho neskonsoliduješ nikdy nič. Akože ak má byť výmenou za to, že sú ochotní konsolidovať to, že si zdvojnásobia platy, dobre, nech si zdvojnásobia platy a vyškrtajú to občanom. Teda potom tie miliardy. Akože všelikom sa to zdá, že v rozpore a ja tomu politicky rozumiem, prečo, ale akože teraz, že za to, že ste si zdvojnásobili platy, tak vám nedovolíme konsolidovať a priveďte nás do dôchodku. Tak, to sme vás vytrestali. No, to naozaj, že zaplačú oni konkrétne. No nie, Slováci. Teda občania zaplačú. Čiže ono nie je moc, kde akože ten štát oholiť, ak nehovoríš priamo o škrtaní transferov. Hovorím, tam som za, ale to podľa mňa ľudia nemali na mysli. Naopak, skôr podľa mňa potrebujeme funkčnejší štát a opäť môžeš na všeličo brblať, že všelikde sa všeličo robí zle, ale on sa to nevyrieši tým, že tie inštitúcie zrušíš a povyhadzuješ ľudí. To je presne naopak. Isté, ale k tomu, že zvyšovanie platov, dobre, podľa mňa to nie je úplne eticky v poriadku, keď sú veľmi zlé časy a ideš brať všetkým okolo seba a zároveň sebe pridávaš, nejdeš úplne najlepším príkladom. A politicky je to nesmierne hlúpe.
To chápem. Lebo si v pozícii, keď zarobíš dosť na to, aby si stále pohodlne prežil aj bez toho zvýšenia. Možno nie až tak luxusne, ako si to sám predstavuješ, ale vyžil by si. Ale dobre, veď ako Robert Fico rád pripomínal, keď robí nepriateľ chyby, netreba ho pritom vyrušovať. Nech si len zvyšujú pravidelne každý rok a ešte viac, lebo je to presne, že štát to nepoškodí ani keby si zvýšil im mzdy 8-násobne. Štátny rozpočet to nepocíti, ale ich volič si to všimne, takže nech sa páči, majú moju úplnú podporu v tomto smere. Pokiaľ ide o to, že či konsolidačné opatrenia môžu slúžiť na rozvoj, ako samé o sebe nie, ale konsolidačné opatrenia dávajú zmysel vtedy, keď zároveň s nimi prijímaš aj nejaké iné opatrenia, ktoré dokážu naštartovať ekonomiku, aby vyprodukovala viac peňazí do budúcnosti. Lebo keď konsoliduješ len na to, aby si sa mohol ďalej zadlžovať, to je nekonečná dlhová špirála, z ktorej aj tak nikdy nevylezieš. A robustnejšie inštitúcie, neviem, či musia byť robustnejšie, určite by mali byť oveľa efektívnejšie a na to ti ale nestačia peniaze. Na to potrebuješ ľudí, ktorí to vedia robiť. A táto garnitúra sa tých ľudí programovo zbavuje a nahrádza ich úplne nekompetentnými trubirohmi, ktorých jediná pridaná hodnota je lojalita, lebo sú z ich klanu. Naozaj táto kmeňová mentalita zefektívneniu fungovania štátu nijako nepomáha a je úplne jedno, že koľko peňazí do toho nalejú, lebo ich len nasypú svojim súkmeňovcom do svojho kmeňa, ktorí budú ďalej produkovať iba chaos a bordel a nebudú schopní prevádzkovať štát. Naozaj rezort kultúry je výborným príkladom, ale nie len aj takisto životné prostredie, ktoré je v totálnom rozvrate. Je úplne jedno, že koľko peňazí tam naleješ Tomášovi Tarabovi a jeho kamarátom do rezortu. Nijak tomu rezortu vecne nepomôžeš, aby fungoval lepšie a efektívnejšie. Ja ti rozumiem, keď si povedal robustný štát, už som sa išiel ozvať, že dobre, máš pravdu, nie som si celkom istý, či chcem, aby hoci aj efektívny, robustný štát budoval práve Robert Fico s kamarátmi. Tá zdržanlivosť je na mieste, ale podľa mňa aj celkom zámerne som spomínal v tej prvej časti, že najrýchlejšie a najefektívnejšie sa dá skvalitniť život občanov nasypaním peňazí, ale samosprávam. To som si v zásade istý. Tam tí ľudia sú priamo v teréne a oni naozaj jednak v ich intenzívnom politickom záujme a jednak aj čo ja mám skúsenosť, tak vlastne, že naprieč aj garnitúrami a aj stranami a všeličím platí, že tí politici v samosprávach vlastne chcú dať občanom to, čo tí občania chcú a potrebujú. Akurát na to potrebujú peniaze. A oni sú dokonca aj schopní im to dať, lebo proste v tom teréne sa to dá robiť. Preto ja toto považujem za oveľa efektívnejšie a účinnejšie a osožnejšie vynakladanie peňazí. Napríklad ako priame transfery, či už to bol probankrotový balíček, alebo 13. dôchodky a rodičovský dôchodok a podobne. Čiže tu by som mal ešte nejakú ochranu, že tie samosprávy z toho nebudú budovať policajný štát. Takže dobre, mohlo by sa začať odtiaľ. S týmto plne súhlasím. To je veľmi jednoduchý princíp. Ty ako dedinský starosta, alebo ako malomestský primátor, ty sa naozaj pred svojimi voličmi nikam neskrieš. Žiješ tam s nimi, stretávaš ich denne na ulici. Keď to veľmi zbabreš, tak máš naozaj obrovský problém vôbec ďalej fungovať v tej komunite. Sú samozrejme nejaké anomálie a výnimky. Poznáme niektoré mesta, kde naozaj sú primátori, ktorí doslova dekády autokraticky bašujú vo svojich pašalíkoch na úkor občanov a tých stále znovu volia. Ale tam si zase vieš povedať, že no veď dobre, ak to vám tam, ja neviem, v Rimavskej Sobote takto vyhovuje, nech sa páči, majte to takto. Tak asi. Inak nemáme už veľa času, celkom vám to dneska uteká. A je mi to trochu ľúto, že sme sa vlastne nedostali poriadne k politickým konsekvenciám toho konsolidačného balíčka, ale podľa mňa na budúci týždeň budeme aj o dosť múdrejší, pretože to by som k tomu ešte chcel povedať, že my nevieme, a ako to vlastne dopadne, podľa mňa tam bude 1000 úprav. Želám im, aby, že to robia s Andrejom Dankom, oni sa ozvú
najrôznejšie spoločenské, podnikateľské a neviem aké vrstvy nespokojencov. Myslím si, že aj predseda mojej obľúbenej politickej mimovládky, to je z jednoty dôchodcov na Slovensku, už zaklopal na dvere, že halo, kde je našich 300 či 400 miliónov z rodičovského bonusu, lebo my sme túto republiku nádhernú, efektívnu a účinnú a bohatú vybudovali, takže si zaslúžime. No a všelikto iný, vieš, podnikateľské spery, oni už stihli prehodiť tú normálnu a zníženú DPH medzi gastrom a ubytovacími zariadeniami, vieš, a toto bolo, že za jeden deň, alebo transakčná daň, tej sme sa nevenovali vôbec, tá si tiež zaslúži podľa mňa zmienku, ale o týždeň to už proste minister stihol oznámiť, že to nebude 0,35, ale 0,4 a nebude strop 30, ale 40 eur a podľa mňa ani čert nevie, ako to bude v skutočnosti fungovať. A teda táto zmena, to znamená zvýšenie o 0,05 percentuálneho bodu, tak má vyniesť nejakých 20 alebo 30 miliónov, či viac. No, proste veľa. Na tom vidíš, aká je tá daň nebezpečná a my nemáme s tým žiadnu reálnu skúsenosť. Čiže v tomto tam všetkom inak, ja som zvedavý. Tam som zachytil veľmi zaujímavú vecnú poznámku, že tam, keď si živnostník, tak by si mal byť povinný si založiť podnikateľský účet a oddeliť ho od svojho osobného, že podnikateľský účet je bankový produkt, je to marketingová vec, nie je to definované v zákone napríklad. Čiže tam je veľa aj zjavne nedomyslených stupidít. Čiže asi si budeme musieť naozaj počkať na finálne podoby jednotlivých tých vecí, to súhlasím. Mňa to zatiaľ celkom baví, lebo rátam presne s tým, že prídu pobúrení ľudia, na ktorých budú musieť brať ohľad jednotliví aktéri tejto hry. Hej, ale nakoniec sa ti to, vieš, keď budeš už na všetkých brať ohľad, tak sa ti to celé rozsype. Toto je naozaj, ja som zvedavý, ako to zahrajú, lebo naprvú by mi napadlo, že máš to hrať tak, že proste s tým nepohneš, keď už si sa politicky dohodol, vieš, to je všetko vedché. A dobre, raz sme sa dohodli a hotovo a už proste nikoho nepočúvam. Prípadne si môžeš dať, že dobre, tieto dve veci, to sme tam dali vlastne zámerne, vieš, ako ten povestný Matovičov krčah vody, že na čo nás sa budú všetci na to pýtať a potom s tým niečo spravíme, lenže potom zase hrozí, že sa ti to celé rozsype, čiže ja som naozaj veľmi, veľmi zvedavý, čo z toho nakoniec vypadne. Ináč k tomu živnostníckému podnikateľskému účtu, ak si dobre pamätám, s tým rátala aj predchádzajúca reforma, ktorú, no, reforma, ideový návrh, ktorý mal ako minister financií ešte Eduard Heger. Tam išlo o to, aby, veš, lebo teraz majú živnostníci jeden, drvivá väčšina z nich, kde majú osobné financie a firemné a nedá sa v tom proste normálne vyznať, čo asi je možné, že vytvára priestor na všelijakú účtovnícku kreativitu, takže asi aj preto chcú, aby to bolo oddelené, teda aj preto, lebo to chcú zdaňovať tou transakčnou daňou, takže dať tam nejaký poriadok. Podľa mňa sa to nejako dá, len je to opäť náročné a ináč myslím si, že do toho hodia vidli nakoniec, teda konkrétne pri tých živnostníkoch. Uvidíme, ja si myslím, že práve keď SNS má medzi živnostníkmi aj veľmi veľa voličov, lebo my keď povieme živnostník, si často predstavíme treba z nejakého redaktora, ktorý pracuje na živnosť, ale veľa živnostníkov sú, taxikári sú napríklad živnostníci. A absolvoval si niekedy dlhší rozhovor s bratislavským taxikárom? Vieš čo, robím to len, keď sú z krajín bývalého Sovietskeho zväzu a špecificky Strednej Ázie. Ale nie. S tými sa ťažšie komunikuje, nemávajú až takú dobrú angličtinu a slovenčinu už vôbec, ale ja som si užíval rozhovory s bratislavskými slovenskými taxikármi. A to ti teda poviem, že tam je tých voličov SNS požehnane. Podobne to bude podľa mňa v kaderníckych salónoch a nechtových štúdiách, ktoré nepatria vietnamskej komunite a na podobných. Myslím, že je veľmi veľa aj týchto živnostníkov, ktorí sú z tej menej premýšľavej sorty ľudí a budú viac náchylní voliť Smer alebo SNS. Dobre, už celkom na záver, lebo naozaj máme jednu minútu. Podpíšem znova to, čo si vravel, že veľmi im prajem Andreja Danka pri tomto konsolidačnom úsilí a teším sa na jeho výkon. Dobrú správu, no mám pre teba, teda ak už môžem, pre seba nie. Počkaj, my sme niekomu dali, že vraj 7-0 teraz niekedy.
7-0? To si si trochu vymyslel, podľa mňa. Niečo ste vyhrali, neviem si teraz... Niekto mi poslal taký obrázok, ale že to bol nejaký treťoligový tím. Ja si nepamätám vôbec. Že by nejaký pohár... Ale niekto mi poslal obrázok s blahoželaním a ja som sa pýtal, že kto to bol, komu sme dali tých 7 gólov, keď sa nemýlim, a že z tretej ligy niekto. OK, to neviem teda, s kým ste hrali, či sa hral nejaký FA Cup, ale podľa mňa na to je ešte skoro. Nebudem si to musieť... Pozriem sa. Overiť. Dosť na tom, že v lige ste vyhrali, Liverpool vyhral tak inak. Bola to výhra iná, bola to prehra, ale stavil som si na to 1,5 eura, takže som rozmnožil svoje imanie. Vieš, lebo bol kurz nad 10 a to proste, to sa patrí. Akurát som nedal svoje štandardné 3, keďže mi to bolo ťažko. Keď to bol Liverpool, tak aspoň niečo z toho. Dobre, teda... Máme ho vybavené. Čiže dobrá správa je, že ty si vyhral. Ja som vyhral niečo málo. Peniaze, priamo hotovosť. Nuž, dobre, tak na budúci týždeň už sa prihlásim opäť z menej odporného, rozpáleného, žeravého prostredia. Budem v príjemnom útulnom chládku Pražského štúdia Investigácie CZ, keď sa stihnem vrátiť z Brna z televízneho festivalu. A dovtedy sa na vás budem tešiť. Dovidenia a do počutia. Dovidenia. Ja budem dovtedy ako na ihlách.